Čau, čau. Ideme v dnešnom vlogu, takže týka sa toho, budeme si nejaký témy, aký rozprávať a týka sa hlavne toho, že dneska mi došli balíčky. Takže nerozbalil som ich kvôli vám. Vám to natáčam. Takže prišlo mi toto. Takže ideme to čítať. Takže Rigo Jangoliava 32 lomeno 601 posledček 91701 Trnava 1. Takže The Batman 3 na Samsung Galaxy S4. Toto zabili. Takže otvoríme to. Takže toto mi prišlo. Je to Batman. Klik. Skúšame ho. Máme tu Samsung Galaxy 4 a dáme ho tam. Takže ide to ľahko tam dávať. Takže už to tam je. Ešte to tu zapravíme. To držalo. Tak drží. To je malý. Pore drží to. Takže som s tým spokojný. A idem na druhý balíček, ktoré mi došli návlečky. Nechcem ich rozbalovať. Rozbalíme zatiaľ, lebo tieto návlečky už mám 3 roky a nechce sa ani ich teraz dávať, teda navliec, takže zajtra ich rozbalíme, ale ukážeme si. Takže s týmto som spokojný. Toto došlo. Zabalené ako od mesiara. Takže sú tam zelené, potom. Dobre, toto bolo všetko, ne z vlogu, z balíčkov, tie som s tým spokojný. Milí, takže milí obchodníci, teraz hovorím priamo k vám, ďakujem, že mi došlo takéto skvelé darčeky. A ešte sa chcem poďakovať firme Aether Passion. Takže to bolo všetko. A prejdeme k témam. Takže o súťaže. Prejdeme tak k súťažam. Takže 20. mája je súťaž, vyhlasovanie, kto vyhrá Assassina, ktoré droguje, alebo tento krásny televízor, ktorý sa volá Panasonic LED TV Full HD HDMI 3D. A ešte aby chcem podotknúť tomu Panasonicu, pridávam originálne DVD Panasonic. Takže toto 20. mája ešte chcem podotknúť veľa komentárov. A ešte by som chcel podotknúť to, že odber, like a môžeš to byť práve ty, čo teraz vyhrá hru. Hneď vám poviem. Hru Assassina. A multiplayer. A tento televízor. Takže toto bolo všetko z vlogu. Takže zdravím vás. Ďakujem vám za lajky. Keď sa vám toto video nepáčilo, tak choďte von tam na tie dvere. Keď sa vám páčilo, dajte like. Keď sa vám nepáčilo, dajte tam sú dvere a dislike. A to bolo všetko. Zdraví vás. Zdraví vás. Pex.m Like, odber, comment, share.